Že my čo robíme je napriek tomu, že hodinová mzda alebo naša fakturačná hodina je drahšia ako hodinová mzda človeka, ktorého by si oni platili, ale toho človeka oni musia vzdelávať, on raz za čas nepríde do roboty, potom sa dá na chorú, potom potrebuje dovolenku, medzi tým sa rozhodol, že táto práca sa mu nepáči, on odchádza, hej, a zrazu tá firma nevie skadekam. My tým, že máme ten tým ľudí nejakým spôsobom vystavaný, my na väčšinu pozícií máme vždy redundanciu, to znamená, že keď jeden človek je chorý, tam je náhradný, alebo teda sú traja grafici a vždy sú dvaja k dispozícii. Hej? A tak je to nastavené, aby toto vedelo byť funkčné. Takže z tohto uhlu pohľadu interný marketing versus externý marketing má zmysel len už pre firmu určitej veľkosti, ktorá fakt potrebuje veľa interných grafických vecí robiť. Aj tak, moje odporúčanie je odbornú robotu si zadajte externe.